5P pre pohodlné nosenie. Keď si skontrolujete týchto 5 bodov, je veľká šanca, že sa vám bude nosiť pohodlne. Takže prvý bod je poloha bedrového pásu. Bedrový pás je dostatočne vysoko a je vodorovne. V jednej úrovni vpredu aj vzadu. Druhý bod je prispôsobenie nosiča veľkosti bábätka. Musíme sa ubezpečiť, že máme nosič dostatočne stiahnutý tak, aby bol bábätku od kolienka po kolienko. Tretí bod je podsadenie. Dieťatko je v nosiči podsadené, nesedí na bedrovom páse, je uložené v chrbtovej opierke a jeho zadoček zakrýva časť bedrového pásu. Štvrtý bod. Polstrovanie. Polstrovanie ramenných popruhov je umiestnené hore na našom ramene. Začína v tejto polohe a tým pádom to polstrovanie je uložené na celom našom chrbte a rozkladá váhu dieťatka na čo najväčšej možnej ploche. Piatý bod je poloha hrudnej spony. Hrudná spona nie je ani príliš vysoko, ani príliš nízko. Nachádza sa v úrovni lopatiek a je dostatočne stiahnutá na šírku nášho chrbta. Keď si skontrolujete týchto 5 bodov, tak je naozaj veľká šanca, že vaše nosenie bude pohodlné a budete si ho užívať.